Rekonštruovaný byt či pôvodný stav? To je tá otázka. Určite rekonštruovaný, ak sa viete stotožniť s rekonštrukciou. Ušetrite si čas, peniaze a energiu. Poďte sa so mnou na jeden taký pozrieť. Tento trojizbový byt má 71 m štvorcových plus plocha lóžie. Pri kompletnej rekonštrukcii prešiel byt aj dispozičnou zmenou, pričom sa vytvorila takáto krásna kuchyňa do tváru U. Váňa či sprcha? Tu máte možnosť oboch. Obľúbená lokalita sídliska 3 sa vyznačuje zeleňou. V okolí nájdete všetko potrebné. Materskú školu, základnú školu, potraviny, reštaurácie, Tesco, tiež letné kúpalisko a lanové centrum. Nečakajte, kým pôjdu úrokové sadzby ešte vyššie. Kúpte si nehnuteľnosť teraz. Moje meno je Viera Mihaľová a zastupujem realitnú kanceláriu Kasovia Realitas.